Dobrý deň, pán vodič. Jako? Dobre. Ja sa mám dobre, no vždycky sa nám dobre. No, to je bohovské toto. A vy hráte? Buď budem druhý, alebo prvý, ja neviem. No. Ideme ku ďalšiemu. Máme tu slepicu. Dobre, počkajte, hovno z ryti vypadlo. Aha, mobil. No kto by to povedal? Nokia Express. No, ľudia, také... Pán vodič, vy hráte dneska? Jasné, že toho trpáka porazí každý. Ste si istí? Áno, tetka, áno. A ty si ho vedo? Co chceš, ty knedel? Ticho. No dobre, pripravujeme na závody. Teraz! Motorka štartuje. Slepica si vedie pozadu. Slepici volá, čo vypadlo zo zadku. Vodič na motorke si vedie. Jedna radosť.